Nie prihrávka, ale gól do vlastnej brány. Dnes sa konečne vysvetlilo, ako to vlastne Robo Kaša s tou nezávislou Žilinou myslel. Chce ju závislú okrem svojho sponzora aj od ďalších 6 politických strán? Je totiž verejným tajomstvom, že celú kampaň pána Kašu sponzoroval len jeden sponzor, nakoľko potrebuje človeka vo vedení mesta, ktorý mu bude odklepávať jeho pochybné obchody s parkovaním a pozemkami v Žiline. Posledné dni som sa čudoval zvláštnym praktikám v prieskume agentúry AKO, podľa mňa Hokus Pokus, SRO pre TA3, na ktoré upozornil pán Belinsky s pánom Slotom. Na základe tohto prieskumu boli do relácie pozvaní iba vybraní kandidáti podľa tzv. Preferencií, pričom chvíľu pred natáčaním relácie bola pozvánka pre pána Belinského a pána Slotu odvolaná. V relácii sa tak ocitli poradí podľa preferencií agentúry ako prvý Igor Choma, druhý Robert Kaša a tretí Martin Barčík. Celkom by som veril, že do prvej trojky pre rozhodnutých voličov dostali Igora Chomu a Martina Barčíka. Obaja kandidáti majú za sebou predsa stranickú podporu. Čo však bolo do očí bijúce, je druhá pozícia pána Kašu. Vystáva teda hneď niekoľko logických otázok. Prečo sa preferenčne silnejší kandidát vzdáva slabšiemu kandidátovi? Prečo niekto, kto sa píšil na billboardoch nezávislou Žilinou, nezdal svoju podporu závislej Žiline? Po tretie, prečo by sa niekto zdával pokusu o zabezpečenie vplyvu, ak by nemal zabezpečenú spoluprácu od pána Barčíka? Pýtam sa vás, Žilinčania, naozaj. Chcete, aby mesto najbližšie 4 roky riadila len babka, ktorú z úzadia budú ovládať politické strany a záujmové skupiny? Vaše rozhodnutie je slobodné a rovnako by malo byť slobodné aj rozhodovanie budúceho primátora. Ďakujem.